Diana Kolárová je jedna z nich, maturantka na gymnáziu blahoslaveného Petra Pavla Godiča v Prešove. Sa po 15 rokoch vrátila na detskú onkológiu, kde bola sama ako dvojročná pacientkou s leukémiou. Preto jej dobrovoľnícke aktivity smerovali medzi detských pacientov v prostredí, ktoré dobre poznala. Takouto formou, tou veselou hrou, vkladali sme pucle. Hrali sa s autíčkami na pirátov, na princezné a maľovali. Chcela som im ja pomôcť a možno aj sebe dokázať, že nemusím byť študentka medicíny a potom lekárka, aby som im vedela pomôcť. Medzi ľudí bez domova chodil opakovane Matúš Mura zo Spojenej školy svätých košických mučeníkov v Košiciach. Rozdával polievku a viedol s bezdomovcami dlhé rozhovory. Počas týchto mesiacov prehodnotil veci, ktoré si v živote váži. Viac si vážim strechu nad hlavou, viac si vážim jedlo, ktoré mám každý deň, školu, do ktorej môžem chodiť, oblečenie čisté, ktoré mám. Títo mladí ľudia prekonali samých seba a dnes dostali bronzové ocenenia spolu s ďalšou viac ako stovkou rovesníkov. Program na Slovensku funguje len 3 roky, vo svete už viac ako 60. Študenti sa o ňom najčastejšie dozvedia od svojich učiteľov. Mnohí rodičia o programe vedeli už zo zahraničia. Firmy vo svete, ktoré akoby takýchto ľudí hľadajú, lebo tí ľudia majú vlastnosti, ktoré firmy hľadajú. Každá jedna skúsenosť, ktorá dieťa posunie dopredu, je dobrá. Na Slovensku sa do tohto programu zapojí už vyše 160 škôl a organizácií. Program založil pred 60 rokmi manžel britskej kráľovnej princ Filip, vojvoda z Edinburgu. Program je rozšírený už vo viac ako 140 krajinách. Ide o fantastickú schému, ktorá mladých ľudí posúva v rôznych výzvach, bude to šport či sociálna oblasť, a pomáha im to pri štarte do života. Matúš i Diana chcú v programe pokračovať a získať ocenenie vyšších úrovní, teda strieborné a zlaté. To však znamená venovať sa vybraným aktivitám takmer 2 roky. V novembri v Bratislave spoznáme Slovákov, ktorí už vyššie ocenenia získali. Diana Murdziková, RTVS.